Začali sme nakrúcať Dom snov, ktorý je vlastne novou reláciou na Jojke. Tak povedzte nám najprv niečo o tom Dome snov, že čo to bude za projekt? No tak Dom snov, ten nápad vznikol v podstate pred Vianocami v 7. nebi, keď sme teda odovzdávali jeden dom vďaka jednému teda chlapovi, ktorý to vo firme robí, a on tam odovzdal takej rodine, ktorá bola taká podvedená nejakým iným, proste takým neserióznym podnikateľom, a on tam odovzdal dom. Hej. A vtedy mi skreslo taký nápad, že tak počúvaj Miťo, on sa volá Miťo Stanov, že počúvaj, teda poďme urobiť niečo, kde proste budeme rozdávať domy. Hej. A jemu sa to zapáčilo a spoločne sa nám to zapáčilo. Aj to malo veľký úspech pred Vianocami, tak ako strašne veľa ľudí to pozrelo, malo to takú rekordnú sledovanosť toho roka. A ideme robiť projekt, ktorý, ja to poviem kvôli divákom takto, že bude to mať trošičku s vylomením. To znamená, bude to také jemne crazy a také trošku ako bláznivejšie, také hravejšie, lebo to bude súťaž vlastne mladých, zalúbených párov o ten dom snov. No, ale keď hovorím mladých, zalúbených párov, no tak samozrejme nebude chýbať také niečo ako požiadanie o ruku, nebudú chýbať svadby. A tým pádom to bude mať možno aj trošku niečo zo 7. neba v takej tej romantickej polohe alebo v takej tej dojímavej.